Koníček sa rozhodol, že pozor, uhýna. Ahoj, Koníček. Čau, Mihi, máš nejaké krvavé oči. Kam ideš? Ahoj, Do dinoparku? Žrebci. A ty si čo? Klíci? A ne, ty si žrebečci. Valáše. Tak a vyrážame na cestu k vodopádom. Počasíčko není úplne najlepšie, ale... Cestovanie super. Ale presne tak. Tak sme na ceste k vodopádom, po bielej ceste tam, po zelenej naspäť a ideme na to. Bude to asi tak vraj na 2 hodinky, hovorili. Tak to je nádhera. Nádhera a krása. Je to taký zráz dolu. Pekné to je. No tak to je nádherné. To je krásne. Sa predierame takou džunglou, ale našťastie sú tu takéto schodíky urobené, takže pohodička, krásna zelená, všade zelená. Úžasné. Jazierko. Tak ideme po bielej značke. Toto je super. Jak z jedného rastie zase niečo iné. Paráda. Tak vraj pozor na hady. A zasa nádherný starý strom. Ten už tu musí pamätať toho veľa, no. Krása. Asi miliarda schodov vedúcich dole. Nepočítali sme to, ale keď pôjdeme hore, tak ich skúsime spočítať, koľko ich bude. To bude asi zábavné podľa toho, jak tí ľudia, čo idú hore, funia. Tak to bude pekné maso, hlavne v tom slnečku. Tak sme prešli už takúto výšku po schodoch a už sme skoro dole pri vodopáde. Začína to tu byť nejaké sína vlhlé. A sakra, ešte, že som si dala tie botičky. A tu je nejaký potvočík. No krásne to tu je proste. Tá zeleň je k nezaplateniu, hlavne keď je doma tak šedivo. Úžasné to je, fakt úžasné. To človek úplne nevie, kam sa má pozerať skôr. Tak krásne hučí vodopád, že neviem, či vôbec budú počuť tie moje kecičky tam, alebo zaniknú v tom randáli. Ťažko povedať, no ideme ešte nižšie, tak tam na tú plošinku. Tak to možno budeme cítiť aj tie kvapky. Inak teda je to tu nádherné. Všetko je zarastené, obrastené machom. Tu lieta veľa vtáčikov rôznych, alebo neviem, čo to je. A to vyzerá jak semienka nejakého stromu, skôr ako vtáky. No a od tam z vrchu sme vlastne prišli. A je to tu nádherne zelené všetko. Takže som momentálne pred schodom číslo 1 a začnem točiť tú miliardu schodov hore. A hore poviem teda to číslo, koľko to bolo. Takže vyrážam.